Prajem vám všetkým pekný, príjemný večer, deň a hlavne tým, ktorí sa rozhodli svoju pozornosť a všímavosť uprieť práve v túto chvíľu na umelý PC stroj. Um, Prajem vám, aby ste si prišli na to svoje uvedomenie. Viete, prečo sa stretávame každý pondelok? Či opakovane my, alebo vítam samozrejme ľudí, ktorí sú tu dneska poprvýkrát. Práve preto, aby to, čo tu počujete a to, čo si spolu vzájomne zazdieľame, aby vám potom vedelo pomôcť v tom vašom zdieľaní, v tom vašom nastavení a v tom, ako vy posúvate ďalej to, čomu ste uverili. Viete, čomu ste uverili? Uverili ste obyčajnému, dôstojnému životu. Prajem si, aby to slovo obyčajné nebolo obyčajné. Lebo ja už viem, že Akuna systém zdieľať, umožňuje vlastne ľuďom pochopiť referenčný marketing. A obyčajným ľuďom umožňuje žiť neobyčajný život. Každý deň naozaj, či kopem v záhrade, či proste sa hojdám na hojdačke, alebo či šoférujem, naozaj niekoľkokrát za deň som úprimne vďačná, že som to pochopila do špiku kosti, čo to vlastne je. Pretože nebudem sa tajiť, že zo začiatku naozaj bola to pre mňa záhada. A aj napriek tomu, že nikdy predtým som nerobila multilevel marketing, to ľudia poznajú pod týmto slovom, sieťový marketing ani referenčný marketing, aj napriek tomu ku mne prišli skôr tie negatívne vhľady. V podstate som sa sama čudovala, ako je to možné, keď nikdy som ho nerobila. Ale tým, že som vytrvala, tak sa to postupne u mňa mazalo. Tak práve preto sú tieto pondelky, aby sme si vzájomne mazali to, čo nefunguje a posilovali to, čo funguje. Prišla som si na také dve vzácne pravidlá počas tých 8 rokov, čo som sa zamilovala do Akona systému a referenčného marketingu, že v prvom rade naozaj je nevyhnutné pochopiť ten referenčný marketing. Lebo ja už viem, že keď človek pochopí referenčný marketing, už ho nevie nerobiť. Že vlastne iná možnosť ani nie je. A to druhé také nepísané pravidlo je vytrvalosť. A stávalo sa vám niekedy, že zrazu ste stretli sa s niekým, kto reagoval úplne inak, ako ste si mysleli, a zrazu vás to stiahlo doslova na zem, že úplne vám to zobralo všetky predstavy, ilúzie, celé nadšenie. Stalo sa vám, že niekto, komu ste chceli zazdieľať ako na systém, vás jednoducho šmahom ruky miesil, proste stiahol zo stola, ako sa tak hovorí. Nevidím kývajúce hlavky, že áno. Takže dúfam, že sa vám to stáva opakovane. Je tak? Díky za aspoň za začínajúce úsmevy. Tak. A to je to, čo by som dneska chcela počkajte, ja skúsim sčítať aj, lebo potom v nahrávke to nie je vidieť, že či tak. Lucian, ďakujem, že si práve reagoval, že áno, dostal sem nakladačku. Tak. A už vieš, že nič zlé si neurobil, že vlastne to, že ťa niekto odmietol, že neodmietli teba, ale že odmietli tú príležitosť, lebo ju oni sami nepochopili. To je naozaj veľmi dôležité si to uvedomiť. A viete, čo je potrebné k tomu, aby jednoducho ste sa nečudovali, prečo sa ľudia správajú tak, ako sa správajú? Prezradím vám to. Nebojte sa, nevedela som to ani ja. Ale to, že sa jednoducho neustále si pýtate sám seba, ako to ešte vylepšiť, prečo tak reagujú, aby to nebolelo, tak zrazu som sa naozaj dostala zase tou náhodou k informácii, že už sám Hippokrates pred minimálne 400 rokmi pred Kristom zaradil ľudí nehovorím, že sú to škatulky, ale do 4 typov pováh.
A keď som si to postupne naozaj naštudovala, tak som prišla na to, že to úžasne pomáha. A schválne som použila to slovo zaškatulkovanie, aby ste sa z toho nezľakli, ale vlastne vy už viete, že celý život žijeme v nejakých škatulkách už od narodenia. A my práve našou nevyhnutnou povinnosťou sa z nich vyhadzovať. Ja som si pomohla a budem si pomáhať knižkou Osobnosti plus od Florence Litauerová. Poznáte túto knižku? Tak. Takže dneska, aby ste si ju proste dostali na ňu chuť, tak vám budem si s ňou pomáhať, budem z nej pár vecí citovať, lebo je tam toľko veľa informácií a nechcem sa pomýliť, alebo nechcem, aby mi tie dôležité chýbali. Takže už Hippokrates naozaj zadelil ľudí do 4 typov pováh. Viete, ktoré sú to? Niektorí kývate, dobre, ja vám to poviem nahlas. Je to obľúbený sangvinik, dokonalý melancholik, silný cholerik a kľudný flegmatik. Ja viem, znie to tak kostrbáto krkolomne, ale nebojte sa, postupne si to všetko pekne prejdeme. A viete, prečo je potrebné preskúmať svoje silné, alebo jednotlivé tieto typy ľudí preskúmať a zistiť, ktoré majú tie silné a ktoré slabé stránky, aby práve že tie silné ste mohli posilniť a tie slabé, aby ste ich mohli odstrániť, eliminovať. A pochopiť ľudí okolo seba, že naozaj každý sme úplne odlišní a že vlastne, keď niekto s nami nesúhlasí, neznamená to, že je proti nám a že je to špatne. A toto uvedomenie mne samej veľmi pomohlo a naozaj vám musím povedať, že aj ja som sa naučila. Naučila som sa doslova, je to dovednosť, zručnosť zvládnuť odmietnutia. A k tomu mi pochopili práve poznanie týchto 4 typov pováh ľudí. A viete, prečo vlastne, alebo takto ešte skúsim. Poznáte, čo to znamená Michelangelovský komplex? Pán Michelangelo, slávny sochár, maliar. Stalo sa vám už niekedy, že poznáte v svojom okolí človeka, ktorého by ste mali ste ho chuť si pretvarovať a vytesať si ho na svoj obraz podľa svojich predstav? Mali ste chuť tomu človeku zdieľať rady a vedeli ste, teda boli ste skalopelne presvedčení, že keď mu dáte tieto rady, tak on bude tak úspešný, ako si to vyprajete? Koľko z vás hľadí na iných ľudí ako na surový materiál, z ktorých chce vytesať určitú tú sochu, aby ho počúvali? Tak to je ten Michelangelovský komplex. Som zrozumiteľná? Dobre. A ináč počuť ma, lebo mám nad sebou ventilátor, takže nepočuť ventilátor, ale mňa. Dobre? A neskáčem? Ďakujem. Dobre. Lebo keby tak kričte, aspoň, teda kričať nemôžete, ale aspoň robte nejaké pohyby, aby som prestala a napravila, keby mi náhodou vypadol signál, lebo raz sa to už stalo. Ďakujem. Dobre. Takže, aby sme odstránili ten napoleonský komplex, Michelangelovský, vidíte, napoleonský, to je tiež určitá typa boha. Neviem, prečo mi to tak skočilo, lebo práve, že väčšinou to mávajú tí nízki ľudia. Takže poďme sa bližšie pozrieť na tie povahy, proste tie jednotlivé povahy. Začneme obľúbeným sangvinikom. Viete, ktoré sú poznáte vy nejaké obľúbené, alebo teda tie také typické vlastnosti pre sangvinika? Chcete sa kľudne sa pridajte, zdvihnite ľuku, keď chcete, tak kľudne vymenujte, ak máte chuť. Nechcem, aby som vyzerala, že trpím samomluvou. Áno, Dáška, počúvame. Sangvinik má velmi rád lidí. Velmi rád vyhledává společnost, která mu naslouchá, je rád středem pozornosti, je velmi oblíbený, protože on umí s lidmi jednat, ale má taky i záporné stránky.
ale to už asi nechám na tobě, Marcelko. Ďakujem. K tým sa dostaneme a ja určite proste dáme to ako do druhej polovice. Takže ja, čo som si vypísala, hej, tak vám tie prečítam. Takže obľúbený sangvinik, ale veľa sa z toho zhoduje presne to, čo povedala Dáška. V ťažkých dobách nás dokážu rozosmiať. Do našej uponáhľanej doby prinášajú nevinnosť. Keď sme v depresii, povzbudzujú nás vtipom, sú paprskom nádeje a energie začínať znovu a znovu. Svojim tvorivým nadaním a šarmom spestria šedý deň. K najzložitejším situáciám pristupujú s nevinnosťou dieťaťa, s ľahkosťou a neviazenosťou voči čomukoľvek. Je to príťažlivá osobnosť, urozprávaný vyprávač, duša spoločnosti, pamäť na podrobnosti, pridržiavajú si posluchača, dotýkajú sa ho, keď rozprávajú, majú potrebu sa ho dotýkať, sú vynikajúci herci, sú nadšení a bezprostrední, vedia sa ešte diviť, sú nevinní a doslova udivení, sú zvedaví, sú večné dieťa, sú dobrovoľníci, to znamená, radi sú nápomocní, hneď sa vrhajú, keď niekomu treba pomôcť, tak hneď sú medzi prvými, sú tvoriví, inšpirujú a okúzľujú ostatných, ľahko sa spriatelia a pôsobia vzrušujúcim dojmom. A teraz sa vás pýtam, našli ste sa v tom? Super, tak, to je ono. Tak, viete o tom, že nemusíme byť len jedným typom osobnosti, ale že v každom z nás sa skrývajú všetky 4 typy osobnosti. A je to len na tom, že niektorá prevažuje nad druhou, ale každý máme všetky 4 typy osobnosti. Ja keď som si to pred tými, ja neviem, asi 8 rokmi robila ten test, tak som bola vyľakaná, ale aspoň vám ukážem, ako fungujú tie domnienky, že Ježišmaria, mne z každého vyšlo rovnako všetko. Že bože, takto nie som vôbec výnimočná, takto zase som obyčajný šedý priemer. A vlastne až po 8 rokoch som sa vedela, a ďalej som už nepátrala, že to je ten zámer. že vlastne to je taký, mala by tam byť tá rovnováha. Takže ja som vlastne 8 rokov domnienkovala, akože trpela, že vlastne nie som nič poriadne. Ani sangvinik, ani cholerik, ani melancholik, ani cholerik, ani flegmatik. Ale verte tomu tiež, že vlastne to, že či ste viacej sangvinik alebo cholerik, sa mení každým rokom alebo každou časovou jednotkou a záleží to od toho, ako so sebou pracujete, ako často, ako na seba tlačíte a chcete so sebou niečo urobiť. Pardon, ja sa napijem. Tak, takže to bol obľúbený sangvinik. Ja si idem sledovať čas, lebo ja som ukecaná. No, to je ten sangvinik. By som to stihla. Ideme na dokonalého melancholika. Dokonalý melancholik. Dobre, nie, spýtam sa. Kto z vás pozná vlastnosti dokonalého melancholika? Ako sa správa melancholik? Viete niekto? Kľudne aj Dáška, keď ešte máš. Tak kľudne, môžeš znovu. Já teda moc ráda o tom mluvím, protože je to zásadní pro to, abychom v životě uměli s lidmi vycházet. A dokonalý melancholik chce mít všechno precizní, chce mít všechno perfektní. A tak dlouho to študuje, vymýšlí, aby to bylo na 100%, všude hledá chyby a musí to prostě být úplně všecko v lajně, že než se dostaví ten výsledek, tak je to často na dlouho. A ten dokonalý melancholik také často upadá do deprese, protože on si myslí, že všechno musí být dokonalý. A protože ten svět není dokonalý, tak on je věčně v depresích, jo. Melancholik je věčně v depresích. Takže my musíme toho melancholika s prací na sobě prostě zvládnout tak, abychom ti melancholici a abychom to vyvažovali, ty povahy. Ďakujem. Ešte niekto vie, čo je melancholík?
povedať nejaké vlastnosti? Viete, keď stretnete niekoho, ja to prehodím do reality a ponúknete mu referenčný marketing zákona systémom a on si to bude chcieť študovať, on si to bude chcieť proste vyskúšať alebo proste sa v tom bude babrať, tak ja síce hovorím, že u nás sa nič neskúša, u nás všetko funguje, tak vlastne verte tomu, že je to melancholík, že proste potrebuje svoj čas, potrebuje si študovať ten katalóg, že potrebuje si všetko naštudovať naše videá ako večerníčky každý večer, že proste potrebujem na to svoj čas. Ale keď to už potom pochopí, tak ide ako gula. Takže to, čo som si ja spoznámkovala, je dokonalý melancholík. Vidia do duše, hlbín srdce a duše svojich blížnych. Okom umelca oceňujú krásy sveta. Majú talent stvoriť majstrovské dielo tam, kde predtým bola prázdnota. Majú schopnosť analyzovať problémy a dôjsť k správnemu riešeniu. Majú cít pre detail i tam, kde ostatní volia povrchný prístup. Čoraz začne, vždycky dokončí. Životné krédo je, pokiaľ niečo stojí za to, aby sme to urobili, tak to stojí za to, aby sme to urobili poriadne. Túžia robiť všetko slušným spôsobom v slušnom prostredí. Melancholici sú hlbokí, premýšľaví, analytickí, vážni a cieľavedomí, majú geniálny intelekt, nadaný a tvorivý, milujú zoznamy, mapy, grafy a čísla, sú svedomití v detailoch, sú usporiadaní a organizovaní, sú upravení a pestovaní, sú perfekcionisti, majú vysoké nároky, sú šporiví, starostliví a súcitní, hľadajú ideálneho partnera. Sú jediní svojho druhu. Vždy vie sám sebe dokázať, že má pravdu a celý svet sa mýli. Aha, nie, to sú už negatívne. To som preskočila, to ešte nechcem. Tak. Takže, našiel sa niekto v tomto type povahy, dokonalý melancholik? Tiež. Dobre. Dobre. Tak. A teraz prejdeme na silného cholerika. Chce niekto povedať svoje? Poď, Dáška, poď, budeš mi krásne sekundovať. Ďakujem. Počúvame. Ako ty vnímaš cholerika? Já už nebudu mluvit. Prosím? Já jsem cholerik. No vidíš, no povedz tú vlastnosť No, najsilnejšiu. já to musím všechno rychle zvládnout, všechno dosáhnout, zvítězit a žádná překážka není problém. A jako cholerici jsou velmi pracovití a lezou druhým na nervy, protože pořád něco musí dělat a pořád pohání ty druhy, aby dělali tyky. Takže si dávat na to pozor, velký pozor. Jo. A nejhorší je, když cholerik pohrdá právě třeba flegmatikem, který má zase jiné kladné vlastnosti. Já cholerici ale jsou jako takový fakt jako předu vždycky. A takový jakože vůdci toho stáda, jo. Ale musí si dávat pozor na pusinku. Je ešte medzi nami nejaký cholerik, ktorý by chcel vymenovať všetky svoje vlastnosti? Alebo niekto, kto vie, ako sa správa cholerik? Má už niekto skúsenosti? Tak teda vám to poviem ja. Silný cholerik ovláda situáciu, keď okolie stratí hlavu. Rozhoduje za nerozhodných. Je to vodca, ktorý vás vedie k prospešnému cieľu. Je ochotný riskovať aj v neistých situáciách, má dosť sebavedomia, aby sa nebál výsmechu, nemusí sa pridať k nikomu a aj tak sa s ním počíta. Keď zablúdime, má mapu a vie v nej čítať, má nutkanie postaviť sa prívalu strastí a statočne im urobiť prietrž. Je rodený vodca, podvedomá túžba po zmene, má silnú vôľu, je rozhodný, vie riadiť absolútne všetko, je cieľavedomý, skvelý organizátor, rozdeľuje prácu,
Svedčí im opozícia, to znamená, že miluje konkurenciu a keď mu poviete, že to nejde, on urobí všetko preto, aby vám dokázal, aj keď s tým nesúhlasí, že to ide, povzbudíte jeho chuť pustiť sa do neriešiteľného problému. To je vlastne to, že miluje tú konkurenciu. Zaobíde sa aj bez priateľov, obvykle má pravdu a exceluje v kríze. Tak to je silný cholerik. Tak, našiel sa niekto v silnom cholerikovi, aspoň trošičku, trošku viac, tak vidíte. Proste to sme už mali 3 typy pováh a z každého máme niečo. Je tak? Tak, ideme na kľudného flegmatika. Táška, poprosím ťa o slovo. Ako ty vnímaš a aké vlastnosti si ty spozorovala na kľudných flegmatikoch? Klidný flegmatik bývá často taky úspěšný, ale on nemá moc rád kritiku, takže on potřebuje, aby to povzbuzení, prostě povzbudit ho v té akci, pořád ho neustále povzbuzovat a často mu i jako hodně připomínat, co má dělat. Ale on to zase, když se rozhodne, pragmatik, on to zase dotáhne do konce. Ale musí se rozhodnout. Je pečlivý, bývá to i takový jakože oblíbený třeba i vedoucí, protože on nemá rád konflikty, absolutně nemá rád konflikty, takže on se to snaží tak jako všechno urovnávat do takové té hladinky, by to všechno klapalo. Jako je teda neskutečně zpomalený, jo. Ale vůči teda cholerikovi, jo. Ale on to zase udělá jakože precizně. On prostě tu trávu poseče, že to má nádherný, krásný, jak když střelí. Tak to tak asi, co si vzpomínám, je takový jemný a opravdu se s ním dobře žije v rodině. Tu píše Evka, že no na takého cholerika je určite v spomalenej. Nebudem čítať meno, ale by sme Já to... bych, já bych řekla, že je zpomalený, ano, ale musím ho chválit, protože už ty povahy znám, mám to naštudované. Já vám všem doporučuji tu knížku, protože celý život se setkáváte s lidmi a když porozumíte sobě, tak porozumíte i ostatním a nebudete se zbytečně trápit. Je to prostě třeba můj manžel, to má dobře nakombinovaný, tak on si píše seznamy, jako co má udělat a ještě na půlku zapomene věcí. Takže to je jako dobrý. Ale udělá to. Tak, to je ono, ďakujem. A keby ste sa videli, ako sa mechríte, ako sa usmievate, na každého, koho sa pozriem, to znamená, aj keď mi nič nepoviete, tak viem, že v každom je to práve na čo reagujete telom. Takže nemusíte ani slovom. Ale je to pre vás to uvedomenie, aby ste vedeli, s čím sa môžete hrať, s čím môžete vlastne pracovať. Je to pre nás všetkých. Takže ja keď som si tieto všetky svoje poznámky čítala teraz po tých veľa rokoch, tak som si zase uvedomila, ako mi to proste vie pomôcť, keď zrazu zase sa budem raz a zás rozprávať s ľuďmi. Tak poďme na to. Kľudný flegmatik je stabilný, takže sa neodchýli z cesty. Je dosť trpezlivý, aby sa nenechal vyprovokovať. Je schopný poslúchať, než sa ostatní vyrozprávajú. Má dar zmierovať znepriateľené strany. Jeho cieľom je mier skoro za každú cenu. Soucítí a utešuje všetkých ublížených. Súcití, tak, už skáčem do češtiny, nevadí. Je odhodlaný zachovať si kľudnú hlavu, zatiaľ čo ostatní ju dávno stratili. Je rozhodnutý žiť tak, aby jeho nepriatelia o ňom nemohli hovoriť nič špatného. Je cieľavedomý,
Je to tlmená osoba, to znamená, nechce byť videný. Že keď napríklad budete mať 15 detí v súbore, tak radšej to dieťa, ktorý je flegmatik, tak sa postaví dozadu, aby ho nebolo vidieť. Je bezproblémový, kľudný, chladnokrvný, sústredený, trpezlivý, vyvážený, šťastne zmierený so životom, má úradnícke schopnosti, sprostredkovateľ, riešiteľ problémov, dobre sa s ním vychádza a má veľa priateľov. A čo je najdôležitejšie, v tom aj v referenčnom marketingu, že vie počúvať. To je kľudný flegmatik. Takže, kto z vás sa cíti na kľudného flegmatika? Kto cíti takú, že jedna z tých najsilnejších pováh je kľudný, že je kľudný flegmatik? Lucian kýve. Chceš k tomu niečo povedať? Chceš povedať, aký, ktoré vlastnosti na sebe miluješ, Lucian? Ktoré ti pomáhajú, keď proste zdieľaš s niekým skúsenosti s Akuna systémom? Nie. Dobre. No, takže, to sme si vymenovali. No to je to, vidíte, presne to potvrdil, že je radšej v úzadí, nechce byť videný, ale všetko smrteľne počúva, vníma, ale zároveň má ten svoj čas na výhodno, proste si dáva ten čas, a naozaj platí, kto vie počúvať, tak vlastne vie, proste viacej sa dozvie. Takže len si mi potvrdil to, čo práve sme si povedali. No a vedeli ste o tom, že každé dobré stránky, keď sa dajú do extrému, nám vedia vlastne poškodiť? Že môžu sa z týchto kladných stránok stať vlastne naše záporné stránky. A to vám hneď teraz vlastne tiež si pomôžem s knižkou, vám to prečítam. A to, keď niečo, trebárs obľúbený sangvinik, keď dotiahne niečo z tých svojich vlastností do krajnosti, tak on, človek, ktorý je ustavične niečo rozpráva, berie si monopol na názory, tak môže sa stať, že vlastne neustále skáče ľuďom do rečí a odbieha od témy. Tak sa dobrá stránka vlastne toho urečneného a všade prítomného sangvinika môže zmeniť na niekoho proste, kto je otravný a ľudia radšej utekajú. Ďalej, hlboké analytické myslenie dokonalého melancholika je projevom na jednej strane geniality, ale ktorého vlastne uznávajú tí ľudia, ktorí sú roztýkanejší alebo proste nemajú taký cit pre tú dokonalosť alebo tú takú, neviem nájsť to slovo, ale viete asi, dúfam, viete, čo myslím? Vlastne hlboké myslenie dokonalého melancholika je projevom geniality, ale keď sa to dotiahne do extrému, vedie to k depresiám a vlastne k takej dumavosti, že vlastne je až tak hlbavý, že sa tak zahlbí, že sa až zamoce. Ďalej, talent silného cholerika, ktorý je rázny a vždycky je prínosom vo svojom vodcovaní, nájde síce v uplatnení v každej sfére života silný cholerik, ale v krajnom prípade, keď to dá tiež do toho extrému, tak môže sa to prehupnúť do despotického tyranstva alebo diktátorstva. A príjemná povaha kľudného flegmatika tvorí závideniahodnú kombináciu vlastností, ktorého vlastne tie vlastnosti robia z neho takého všeobecného obľúbenca, ale pokiaľ je tento povahový rys dotiahnutý do krajnosti, tak môže viesť k absolútnej pasivite, ľahostajnosti a k nerozhodnosti. Takže napadlo vás to niekedy? Napadlo vám to, že naozaj aj dobré vlastnosti sa môžu vlastne prehupnúť a stať sa presným opozitom?
Mňa už dávno nie. Mňa to dneska, keď som to študovala a pripravovala som sa na dnešok, tak ma to naozaj prekvapilo. Tak a poďme teraz na tie negatívne stránky, koľko je času, dobre stíhame, teda ja stíham. Poďme si pozrieť, ako sa správa obľúbený sangvinik, čoho by sa vlastne mal vyvarovať, aké sú tie jeho negatívne stránky. Chce niekto povedať, pridať sa, v čom je negatívny obľúbený sangvinik, v čom vie byť? Daška? Páči sa. Nedotahuje věci do konce, všechno slíbí, ale on slíbí 15 věcí a už dopředu, jakože to splnit, to je prostě nemožné, protože on je takový rozlítaný společensky a musí všude být na 10 místech, takže to je ta negativní vlastnost toho sangvinika. Ono jich je víc, ale dá se na tom pracovat. Super, ďakujem. Presne tak. Nič nedotiahne do konca. Obľúbený sangvinik. Je neomylný. Príliš veľa hovorí a je na to riešenie, že môže hovoriť len z polovičky, čo predtým a vlastne mlčať by mal dovtedy, kým mu niekto nepoloží vlastne priamu otázku a nezatiahne nás tak vlastne do rozhovoru. A nech sangvinik, keď prestane preháňať, lebo vlastne väčšinou oni vedia dotiahnuť, proste sú takí dramati, hej, že zvyknú niečo tak vyfarbiť, že to dotiahnu až do krajnosti, až nakoniec sa to môže stať klamstvom, že takto prifarbí, že nakoniec ani nevie, že vlastne zavádza. Vyjadruje sa, mal by sa teraz sangvinik vyjadrovať stručnejšie, mal by byť vnímavý k záujmom iných ľudí a mal by si vypočuť aj ostatných, s čím vlastne oni sami sa chcú zveriť. Mal by sa naučiť počúvať. A sangvinik nemá vypestovanú pamäť. Proste nemá pozornosť na mená, nemá pozornosť na nejaké také detaily, ale na druhej strane má pozornosť na príbehy a situácie, ktoré vlastne mu vytvorili nejaké emócie. Tak tie si pamätá proste, cez emócie si spomenie na to, čo mu kto hovoril. Ak je medzi nami nejaký sangvinik, tak by sme sa mali, teda čo sme asi každý časti, mali by sme sa naučiť byť spoľahlivejšími kamarátmi. Neuspokojuje sa sangvinik s obecenstvom a stáva sa jednoducho, chce s každým byť za dobré. Každého chce mať za priateľa, za radom. A nemal by teda sangvinik skákať ľuďom do rečí, to, čo sme si povedali, a odpovedať za ostatných. A sangvinik by si nemal nahovárať, že práve on musí vyplniť všetky medzery počas rozhovoru. A pomôcť im, sangvinikom, aby si toho nenabrali na seba viac, než môžu zvládnuť. Aby ich to vlastne doslova proste neudusilo. Takže to bol vlastne obľúbený sangvinik. Áno, Dáška? Já ještě bych ráda dodala, moc hezky jsi to vysvětlila, že sangvinik se často zaměňuje s cholerikem, protože sangvinik, pokud je zahnaný do kouta nebo řeší nějakou náročnou situaci, tak on začne křičet. On si prostě neví rady s tou svou emocí, on to vykřičí. A proto si třeba někdo myslí, že on je cholerik, on křičí, on prostě, ale to tak není, je to zaměnitelné. Prostě dává najevo tu emoci. Super, ďakujem, Dáška. Tak, poďme na dokonalého melancholika, aké má tie proti, alebo tie proste tie slabšie stránky. Je jediný svojho druhu, vždy vie sám sebe dokázať, že má pravdu a celý svet sa mýli. Podľahne ľahko depresii. Nevyhľadáva problémy a hľadá pozitíva a zdôrazňuje, že pozitíva
vlastne pretáča, jednoducho nechce vidieť problém. Vždy to prehodí, aj keď na to zmení uhol pohľadu tak, aby to bolo priaznivé, aby ho to nebolelo. A dokonalý melancholík vlastne má nízke sebavedomie. A riešenie na to je, že nech človek pátra po zdroji svojej vnútornej tej neistoty, neseba dôvere. Avšak pozor na príznaky falošnej skromnosti. Má všetky predpoklady k úspechu a nesmie však byť svojím vlastným nepriateľom. Je váhavý, nevenuje toľko času plánovaniu, ako iné typy pováh, a kladie na ostatných nerealistické nároky. Nech títo vlastne dokonalí melancholici nech kladú na ostatných, teda nerealistické náhody, a nech dávajú latku nižšie dolu. Buďte vďační, že sa vyznáte vo vlastnej povahe a v živote nemôže byť všetko dokonalé, tak by bolo ideálne, keby sa skľudnila táto povahy. Takže to bol dokonalý melancholik. Viete, aké negatívne stránky, slabé stránky prejdeme na silného cholerika? Aké sú negatívne stránky silného cholerika? Máš nejaké vlastnosti, Dáška? Nie ty, akože, ale o ktorých vieš, hovoríme všeobecne, ktorými vlastne disponuje silný cholerik? No, v rodině usurpuje ostatní. To znamená, že on to tam všechno řídí a všechno musí být podle něho. A jako asi si myslím, že ale on to zase všechno zvládne uřídit, no. To je pravda. Áno, je to vlastne pán neomylný, ďakujem Dáška. Núti svoje okolie k práci, riešenie na to je, musí sa vedieť silný cholerik ukľudniť. Pri odpočinku by si nemal pripadať previnilo. Cholerik by mal prestať dusiť svoje okolie, mal by si plánovať náplň svojho voľného času, lebo ináč by ho to stiahlo do depresie. Silný cholerik musí stáť v čele a nie je schopný prijať vedenie niekoho iného. Pohrdá takzvanými moulami, sa to u vás hovorí. Neviem nájsť na to preklad v slovenčine. Cholerik by mal prestať manipulovať a zhliadať z vrchu na tých moulov. Nevie jednať s ľuďmi do určitého, keď proste potrebuje viesť, tak potrebuje mať vždy pravdu. Mal by cvičiť viac, precvičovať svoju trpezlivosť. Nemal by radiť vtedy, keď ho nikto nepožiada o radu. My už vieme, že tá najhoršia rada je tá nevyžiadaná. Mal by sa držať trochu späť. A nikto nemá rád netrpezlivého a panovačného potiažistu, čo sa javia tak silní cholerici. Silný cholerik máva pravdu, ale je práve preto je neobľúbený. Ale koniec koncov nakoniec má naozaj aj tak vždycky pravdu. Ale mal by nechávať ľuďom umožňovať, aby mohli mať pravdu aj oni, aj ostatní. Mal by sa naučiť ospravedlňovať a mal by si priznať, že má taktiež nejaké chyby. Silný cholerik neznáša, ba priam neprijíma kritiku. Ale to zase nevylučuje, že by silný cholerik sa nechcel seba rozvíjať alebo z niečoho poučiť, ale a priori odmieta kritiku. Keby si silný cholerik dokázal pozrieť na svoje tie slabé stránky a priznať si ich, mohol by sa stať tak dokonalým človekom, za akého sa vlastne považuje. Tak to bol vlastne silný cholerik.
prejdeme, lebo čas nám beží, na kľudného flegmatika. Dáška, môj hlavný sekundant, prosím, vieš mi povedať, aké majú negatívne vlastnosti kľudní flegmatici? Velmi se uráží, jsou urážliví. Poznáš ešte nejaké, ktoré... Například se odpojili od dnešního vysílání. Asi vedia, že si to budú môcť pozrieť zo záznamu, vieš? Takže, ďakujem. Kľudný flegmatik nie sú, akože javia sa, že nie sú zaujímaví. Riešenie na to je, že môžeme my okolie sa snažiť v nich prebudiť určité nadšenie. Každý kľudný flegmatik sa bráni avšak zmenám. A priori odmieta akúkoľvek zmenu a vystúpenie z toho komfortu. Práve preto by sa mal usilovať o neustále skúšanie niečoho nového, hodzaj nepatrného. Vyzerá tým pádom ako lenivec a konzervatívec, že stále sa vlastne je stále taký istý. Mal by sa naučiť za svoj život nie zodpovednosť. Nemal by odkladať na zajtra to, čo sa môže urobiť dneska. Mal by neustále seba motivovať. Avšak určitým spôsobom má železnú vôľu, ktorou by to vedel vlastne dokázať. A mal by sa naučiť dávať najavo svoje city. A mal by sa otvoriť skôr, oveľa skôr, ako by malo byť radšej pozde. A otvoriť svoju vlastne povahu. A tu je tak bolo pekne napísané, že neskrývajte, kľudní flegmatici, svoje svetlo pod podkrievkou. A zdajú sa strašne mdlí, taký nevýrazný, nudný pre niekoho. A jediné, čo by sa vlastne mohli by ešte zmeniť, je to, že by mali precvičovať svoje rozhodovanie. A naučiť sa hovoriť nie a byť viacej rozhodný. Tak to boli vlastne negatívne stránky kľudného flegmatika. Takže, našli ste, to chcem vedieť, našli ste z týchto 4 povách u seba z každej aspoň čas, každý jeden, čo tu sme? Niečo viac a niečo menej? Alebo bolo niečo, čo vám vyrovnalo a nevedeli ste zrazu, wow, že všetko je vlastne zo všetkého všetko mám. Je tak? Chcete niekto pri tom, ako som to čítala, ako som to zvedomovala aj samej sebe, tak vlastne napadlo vás niečo? Napadlo, čo by ste chceli povedať? Čo vám tam ešte vyskočilo? Čo vás napadlo? A pridať? Veďko, vidím, že si sa odmutoval. Praješ si pridať niečo? No já nevím, třeba to řekneš, tak počkám. Zatiaľ ja chcem vás počuť. Nech sa páči, máš slovo. No tak jako je to důležité si uvědomit, co jsme, protože vás musím varovat. To, co jste dnes, tak to, když s tím nic nebudete dělat, budete i za 10 let, ale bude to 10krát horší. Každá povaha se utvrzuje v tom, co je, by se zesiluje. Jo? Já vám to řeknu příklad na sobě. Já jsem byl cholerik, můžu říct, že byl. Jo? Všetci museli skákat podle mě, já jsem si prosadil vždycky svý. Je fakt, že většinou jsem měl pravdu, to jako ty cholerici to tak mají. Je fakt, že bez choleriku by ten svět, by žádný manšaft nezvítězil, kdyby neměli v hokejovém týmu cholerika, tak by, víš, jak by to vypadalo, jak by vypadal svět bez těch povah. Kdyby byli všetci flegmatici, tak víš, jak by to vypadalo. Hokejisti by chodili po hřišťu, hejbali se jenom tak, jak chtěli, srali by na to, proč by dávali góly, teď o nic nejde, že jo, teď
Svět se točí, země kole se točí bez nás. Jo? Kdyby to byli ti žlutí, ty melancholici, nebo co to je, no tak to byla samá partička. Ty poznáte, že když budete mít meeting, tak ty tam donesou chlebíčky, napečený zákusky. A když se jich zeptáte, kolik udělali schůzek, kurva, tak se to nedovíte, tak se to nedovíte, jo, protože žádno neudělali. Oni radši pekli ty zákusky nebo okopávali řetvičky, aby je mohli donést a udělat to party. Jo. Takže ten svět by byl, jednak byl šedý, ale jednak by hlavně jsme nic nedokázali. A právě proto buďte rádi, že víte, nebo opravdu si zjistěte, co jste. Když si budete dávat ten test té knížky, tak si to nesmíte dávat vy. To musí s váma vyplňovat někdo, kdo vás dobře zná, protože každý se tam namaluje, jak když se zeptáte, jestli něco umíte, tak každý umí všechno, ale pak když se na ně podíváš, neumí nic. A takže si uvědomte, že to se zesiluje. A já jsem šťastný, že tenkrát u Luďka Svobodovýho, on na to dělal taky přednášky, a já jsem si tam uvědomil, nebo jsem si tam dověděl, že jestli zůstanu dál cholerikem, tak se mnou nikdo nevydrží. Tak budu zkrátka na stáří sám. Budu mít vždycky pravdu, budu mít třeba i peníze, nebo co, protože vždycky budu s tím manšaftem vyhrávat, ale všetci se na mě, protože nevydrží se mnou, ani rodina, nikdo. S cholerikem nevydržíš, jo? Protože jak to není po jeho, tak ty ostatní zblázní, jo? No a tak já jsem si uvědomil, že musím na sobě pracovat, nebo to si musíte uvědomit všichni. A to stejně ten flegmatik. Ten pokud na sebe nebude pracovat, tak zdechne hlady. Jak skončí rotace, anebo skončí, když to jak skončí rotace, tak zdechne hlady. Jo? Takže Luciane, jestli jsi flegmatik, tak pokud se nespravíš a aspoň částečně nezískáš v sobě trochu cholerika a toho, tak zdechneš hlady, to ti říkám. Tak i za 10 let tady budeš sedět, budeš si dělat zápisky, jo, a, a budeš tam, kde seš. Jo? Takže bude ti možná dobře, protože budeš všechno vědět, jo, nebo tady bych mohl jmenovat i další, jo, tady děvčata, tady takový některý znám. Takže budete tady sedět, peníze utracený, jo, všechny našetřený a nic se nestane, jo, protože musíte se měnit, jo, nejlepší, když to máte namixovaný, samozřejmě, vždycky bude nějaká ta povaha vítězit, to je dobře, protože to je fajn, ale bude to bezvadný, no. A takže pozor na to, povaha není výmluva. Hodně lidí vám řekne, ale víš, já už jsem takovej, no, tak co, jaký máš plán, když se bavím o biznisu, jsme u Akuny, jo, tak se bavím jako o biznisu. Tak co, jaký máš plán? No jo, chci tak vydělávat 20, 30, 50 tisíc měsíčně. No jo, a jak dlouho to chceš? No už 5 let, nebo 3 roky, nebo 6 let. A máš to? No nemám. No a přemýšlel jsi, protože to nemáš. No víš, no tak já to nestíhám, víš, a on byl včera fotbal v televizi, jo, nebo byl nějaký mejdan. Rozumíš, ten flegmatik to nemůže dosáhnout. To by musel mít štěstí, že by náhodou, když při tom flegmatickém nějakým výstřelu nějaké že se něco na pár vteřin změnilo a on potkal cholerika a ten cholerik by to za ním vybudoval. Jo? Tak to jedině, ale to by musel potkat aspoň vákuny 2 nebo 3, protože s jedním cholerikem se nevybuduje. Takže, a to nemusí být cholerik, to může být i ten sandvinik, jestli se nepletu, ten modrý, a to znám ty barvy. Jo? Protože ten zase, toho poznáte, že když je nějaký meeting a na chodbě, když je přestávka, tak okolo něj je nejvíc lidí. Ten tam stojí a vykládá, jak se to má dělat a jak a všechno. Jede jak Fredka. Okolo mě 20 lidí tam stojí s otevřenou hubou, jo, koukají, co všechno, ale vy ho znáte a vy se podíváte na jeho výsledky a on za ten měsíc nikdo nepodepsal. On akorát ví, jak se to má dělat, jo. Ale on vám zase přitáhne ty lidi do toho týmu. Jo? On každý takový ten Sandvinik, myslím, že to je, tak ten vám každý týden, když ho tady budete mít ve svém týmu, tak každý týden tady bude mít 10 lidí. Když to bude čistokrevné Sandvinik. Každý týden bude mít na tom Zoom party 10 svých nových lidí. On je tak zblbný, že oni tam přijdou. Ale když nebude mít k sobě ten tým a toho cholerika, tak zase jak přišli, tak odejdou, protože on to nedotáhne do konce. On má ten požitek z toho, že je dovedl, že je zblbnul. On nemá požít, on netouží potom, aby taky to začali dělat, aby taky vydělávali peníze. Potom on touží. On touží po té pozornosti. Rozumíte mě?
Jo, nikdo se neurážejte, kdo jste takový. To buďte rádi, že jste se na to přišli, nebo přišli, možná ne. Takže super. Víte o tom, ať vodí lidi. Ale víte, že pokud ty lidi nepodchytnete vy potom, tak ho už nezajímají druhý den. Za minutu po tím už nezajímají, protože oni ho zajímají akorát v ten moment, kdy stáli s otevřenou pusou a poslouchali, co se děje. Ďakujem, Peťko. Vidíte, dobre, poďme si to previesť na tie farby, lebo to ja Tak já neviem. to jenom ještě zopakuju jednu důležitou No. věc. Píšte si, povaha není výmluva. Když vám někdo řekne, já jsem takovej, tak mu řekni, no a chceš takovej zůstat? Jestli takovej zůstaneš, tak budeš mít život takový, jaký máš, protože ta povaha taky ovlivňuje ty výsledky. Áno, ďakujem, Peťko, skvelé. Super. Dáška? Já bych se chtěla Petra na něco zeptat. Hm? Napsal mě teď jeden pán, že co má, jakože ten dnešní webinář v online světě společného s Akuno. Co má seminář jako to uvědomění? Tento webinář, co má společného v online světě s Akunou. Kdo tě to napsal? Je to Akuňák nebo není to Akuňák? Ano, je to Akuňák. Znám ho? Ze sociálních sítí asi. No co má společného? Multimarketing nebo referenční marketing, jo? Nebo síťový obchod, nebo víceúrovňový obchod, jak se to jedno, jak to nazývám, je to všechno stejný. Je o životě. Takže všechno to, co se děje, je spojený s úspěchem anebo neúspěchem v referenčním marketingu. Všechno, co si uvědomí ten pán, tak ho pozdravuj, všechno, co si díky tady tomuto uvědomí, tak tomu zajistí tvorbu té sítě. Protože jestliže on nepochopí, jaké je povahy, tak bude cholerik, jestli je cholerik, tak bude lidi od sebe odhánět. Protože on z nich bude chtět do 3 dnů zedřít kůži. Já jsem si musel najít v začátku před těmi 25 letama lidi, kteří vydrželi ten tlak, že když to ve pondělí odpoledne podepsali, tak v úterý museli mít 5 smluv. Neměli odchod. Já jsem ještě navíc cholerik a ve dřevě a kůň v čínském horoskopu, takže já pádím, ten cholerik pádí a ho nezajímají to, že někdo je pomalej, nebo že někdo je ten zelený, že potřebuje si všechno nejdřív nastudovat. To poznáte. Ten tady bude sedět a ten necekne, ten se nepřihlásí. Ten sandvinik, ten zelený. Jo? Ten se nepřihlásí. Pragmatik. Nebo flegmatik. Ten tady bude sedět, jo, a bude si dělat poznámky. A bude tady třeba sedět půl roku. Půl roku bude chodit, my ani o něm nebudeme vědět. I takový jsem měl na seminářích, přímo, že tam seděli, protože to je normálně. Ten seděl v zadní lavici, nikdy nepromluvil, když jsem se něco zeptal, tak dělal, že je hluchej, jo, ale on potřeboval si všechno nejdřív omakat. Ale dneska je to jeden z neúspěšnějších lidí, má za sebou struktury i v zahraničí. Jo? A takové je. A já, kdybych to nevěděl, že takový jsou lidi, tak jsem ho za 3 dny ztratil. Protože já bych chtěl, aby měl za 3 dny výsledky. Ale to nemyslí si, Lučiane, že bych tě trpěl 2 roky to, že tady budeš sedět a budeš čumět do blba, jo, a budeš se furt usmívat. Ne, to má svoje hranice, jo, chápeš, jo. Ne. My se s Lučianem známe už delší dobu, tak on ví, že můžu říkat na rovinu věci. A to byste si měli zařídit sami, aby se nebáli vám lidé říkat na rovinu věci. Protože to taky souvisí právě s Akunou, s tím referenčním marketingem. Že pokud se nenaučíme si říkat na rovinu věci, tak neuspějeme. Pokud vás někdo bude hladit, já i s dětskama, pokud bude hladit, řeknu, je chlapečku, nemáš velkou hlavu, ale vem si čepicu a skoč do sklepa a dones 5 kilo brambor, no tak ten chlapeček nikdy nepochopí, že má velkou hlavu a že toho může využít, protože má velký mozek. No ale já jsem už, Marcelce, do toho nechci, tak chápe to ten pán, tak mu pozdravuj, řekni mu, že všechno, co se děje, i to, kterou nohou stává ráno z postele, rozhoduje o tom jeho úspěchu v Akuně, anebo o tom, jestli třeba ty produkty se zařadí do jídelníčku. Třeba i nechce dělat s náma biznis. Ale když pochopí to, o čem se vždycky každý pondělí bavíme, tak si 100% zařadí ty produkty do jídelníčku, protože pochopí, jak funguje výživa a v čem, jak se pozná dobrý produkt ještě od lepšího.
Promiň, Marci, bylo to dlouhý, já vím, ale V pohode. nedá do mě příště slovo, Takže protože... super, super. Ale chcem sa ešte, nechcem ísť teraz do produktov, to bude budúci pondelok, vás pozývame. Budeme si uvedomovať, aké je jedinečné si obyčajne zaradiť produkty do jedálnička. To bude o zdraví budúci pondelok. Ale ja by som chcela naozaj priradiť tie farby, lebo ja to sama neviem. Tak prosím, kto to viete? Akej farby sa hovorí? Cholerik je zelený, je červený, když to budete slyšet na barvy. Obľúbený sangvinik má akú farbu? Ten, co furt Modrej. kecá, má také modrej. Modrá? No, Počkaj, chvíľko. Keď budem hovoriť o cholerikovi, tak sa modrá je... červená, cholerik je červená. Víte, ako to krásne sedí. Takže modrá je obľúbený sangvinik. Dokonalý Ano. cholerik je aká? Melancholik je žlutá. Zelená. Ne, Zelená. to je ten, co si Žlutá, zapište, žlutá. žlutá, to je ten, co nosí ty zákusky. Neviem, to som ešte nepočula takéto triedenie, ale si to prejem sa naučiť, takže Žlutá. ďakujem. On je šťastný, když má okolo sebe Žlutá, spokojený lidi. choleriku, žlutá, dobrý, víme. Celý cholerík je červená ako hadra na býka. A kľudný flegmatik je Ano, zelená. Zelená. Dobre. To je technik. Tomu, když dáš, dívej se, tomu, když dáš do ruky Dobrý. propisku, ať se podepíše, tak on, než se podepíše, tak tu celou rozdělá, koukne se, jak tam ty pérka vypadají, jak tam ty pérka chodíjou, koukne se, jestli ho to nezraní, jestli ta špička opravdu vyleze, když to tady cvakne, a pak teprve se něho podepíše. Kdežto cholerikovi, když dáš do ruky katalog, ať se podívá, jaký má akuna produkty, a sešel se s tebou kvůli tomu, že chce vydělávat peníze, tak tě zabije sekiro za 3 minuty. Proč on by se díval na katalog, když ho zajímá, co má udělat, aby vydělal peníze? Nebo ho zajímá, co si má koupit, aby byl zdravý. Rozumíš? Takže cholerika můžeš ztratit tím, že mu budeš dávat moc informací, které on nechce. Když se převedem na biznis, jo? Super, ďakujem aj za prevedenie do reality. Ale Dáška mi píše opravu, ja to ešte raz zhrniem. Obľúbený sangvinik je modrá, dokonalý melancholik je zelená, silný cholerik červená a kľudný flegmatik je žltá. Takže pochopenie tohto povahového typu človeka nám všetkým pomôže realistickejšie vlastne pochopiť človeka. A tým pádom prevísť tým utrpeniam alebo tej bolesti, keď nám niekto povie nie. My naozaj už vieme, prečo nám povedal nie. Lebo má ten typ povahy a jednoducho má to tak nastavené. No on nám řekl dneska ne, aby nám mohl třeba za měsíc říct ano. Aby nám po 5 takových seancích mu to dojde, protože si dá zápisky, doma poslouchá, dává si do grafu, jo, teďka si to studuje, jestli fakt to tak je, jo, a až přijde na to, ale ten vám garantuje, že ten bude na té nejvyšší pozici. Ten vám vydělá milión, když to s ním vydržíte. Prečo? Vrátim sa na začiatok. Som dneska rozobrala tieto povahy typov vlastne ľudí, že naozaj dovolí nám to nebáť sa odmietnutia. A ešte raz opakujem, neodmietajú vlastne nás, ale proste odmietajú tú príležitosť, lebo ju nepochopili, alebo potrebujú ten čas na to pochopenie. A je to záleží to presne na nás, je to od nás, akým spôsobom im to zazdieľame a či im to vytvorí v tele tú chémiu, že budú tiež chcieť zdieľať radosť ako my. No Marcelko, může to být tím, že oni jsou nějaké povahy, ale taky to může být naše. Ten flegmatik, ten mu to říká tak flegmaticky, že ho nemůže zaujmout. Rozumíš? Ten mu to říká, hele, no tak něco tady mám, víš, ale na to je flegmatik, jo? Ten musí se spravit, ten flegmatik musí k sobě dostat něco z toho modrého nebo něco z toho červeného. Musí si to do sebe dostat. A dostane to tím, že to začne dělat, že za tím začne přemýšlet a bude se to učit. Presne tak. A my už vieme, že vlastne je to všetko len o seba rozvoji. Je to vždycky v konečnom dôsledku len o nás samých. Ako s ľuďmi komunikujeme a s ľuďmi komunikujeme tak, ako to chápeme a vychádza to z nás. A vlastne jedinou nevyhnutnosťou je naozaj neustále sa vyhadzovať z tých zabehnutých koľají. Neustále vlastne ísť a urobiť niečo, proste, aby to bolo zmenené. Proste uvedomovať si, že ako náhle budeme robiť stále to istý, naozaj nemôžeme očakávať iné výsledky a hlavne sa zaciklíme.
A keď sa zacyklujeme, tak to je to, čo nám časom prestane fungovať, to je to, prečo ľudia nám povedia nie, alebo proste nevieme si vytvárať za sebou tie siete, ktoré vlastne nám vedia zabezpečiť vďaka referenčnému marketingu to, prečo sme sa rozhodli vlastne to urobiť. Že jednoducho si prajeme mať život v ľahkosti, v dôstojnosti a naozaj nemusieť ísť do tej práce, naozaj mať pod kontrolou vlastné zdravíčko, mať pod kontrolou vlastnú peňaženku, mať pod kontrolou svoju vlastnú povahu, mať pod kontrolou svoj vlastný čas a mať pod kontrolou vzťahy s ľuďmi. A všetko to mať v harmónii, tak to je ten referenčný marketing. Ničím iným, ani klasickým podnikaním, ani zamestnaneckým pomerom to naozaj človek nevie vyvážiť. Len vďačí tomu sieťovému marketingu. A na záver už len jednu vetu poviem, že dobrou správou naozaj v sieťovom marketingu je to, že z podnikaní v sieťovom marketingu nikdy nemôžete neúspieť a nemôžete prehrať. Môžete len sa príliš skoro vzdať. A všetko je to vlastne len otázkou postoja, vzdelania, uvedomenia a otázkou času a hlavne vytrvalosti. Takže prajem vám všetky tieto uvedomenia a hlavne tú vytrvalosť, lebo robíte to len pre seba. Kvôli nikomu inému to nerobíte a vy už viete, že nikto iný to za vás neurobí. Je tak? Marci, možná ještě jenom jedna rada na závěr bychom jim mohli dát. Daj. Já vím, že nevyžádaná rada je na houby, ale já to risknu. Jestliže cholerik nechce být jenom cholerik, aby každého stál, tak se musí stačit sebe kontrolovat a musí se přinutit kolikrát, když chce jít rychlo, dám při, já jsem trénoval tím, chtěl jsem jít rychlo, jo? Chtěl jsem jít brzo, třeba z nákupu, tak jsem se přinutil jít pomalu. A naopak ten flegmatik, když ví, že chodí pomalu, všechno mu trvá, tak se musí přinutit aspoň čas nedělat něco rychleji. Jo, rozumíš? A to stejný ten žlutej, ten, co furt jenom by se bavil a ty zákusky a někoho opečovával, tak musí taky sem tam někoho poslat do prdele. Jo, musí to udělat, hele, a musím mu říct na rovinu, ne, já s tebou nemusím vycházet, jo, protože já teď hledám lidi, kteří se chcou nejenom bavit, ale chcou taky něco dělat. A to stejný platí o té poslední povaze, o tom modrým, ten, který se furt jenom baví a chce se ukazovat, já tomu říkám machrovat, jo, před ostatníma, ale přitom nedotahují nic do konce, tak si musí říct, ne, dneska ty lidi, co jsem dneska zblbnul, tak je nenechám a večer jim ještě zavolám, jak se mají a zítra se zeptám, jo, a jde dál do toho. A to si musíte pohlídat každý sám, anebo musíte říct tomu svým sponzorovi, ať vám to pomůže pohlídat. Ono se to těžko hlídá samotný. Jo? A takže to je taková rada na závěr. Jestli se chcete změnit, musíte vědět, jak na to. Je tu ešte nejaký červený, ktorý chce povedať záverečné slovo? Já už nejsou červené, já už sú melancholické. Prajem vám, nie, veď ďakujem, Peťko, paráda, veď si to dával práve do tej reality, že naozaj je to nevyhnutné poznať, tak ako aj teraz Náďa píše, že je naozaj dôležité poznať samú seba a zlepšovať sa. Vlastne to je gro všetkého, začiatok aj koniec. A nakoniec zistíte, že je to vlastne práca na celý život, alebo zábava. Vlastne, keď si z toho spravíte prácu, budete mať prácu. Keď si z toho spravíte zábavu, hru, budete mať hru. Takže to, čomu verujete pozornosť, to posilujete a to, čo nechcete, aby ste mali, tak tomu oslabte pozornosť a zrazu nevšímajte si to, tak to zmizne. Tak to je. Pozornosť posiluje a nevšímavosť oslabuje tú energiu alebo vlastne tých ľudí, akých okolo seba máte. Takže prajem vám, ešte tu píšete, že budeme všetci dúhovej farby. Áno, môže byť. Jenom to ne. Vidíš, mne tam nenadskočila politika, ale proste, vidíš, ja to berem inak. Duha sa mi páči,
Pokiaľ to neberem politicky, hej, že. Takže krásny čas vám prajem a prajem vám, aby vám bolo dobre sami, so sebou samými. Tak, všetko dobré. Pa, pa.